a Mária Gašparíkovci, Pavel a Mária Turčekovci, zachránený Desider Kurz, jeho manželka Alžbeta Kurz, rodená Weinreck, ich synovia Štefan Kurz a Ivan Kurz, ich príbuzná Irena Rothensteinová. Desider Kurz pochádzal z Beckova. Do dediny Janova Ves sa priženil v roku 1935. S manželkou Alžbetou sa im čoskoro po svadbe narodili dvaja synovia. Štefan v roku 1936 a Ivan v roku 1938. Ako stavebný technik, čo bola vo vojnovom slovenskom štáte žiadaná profesia, dostal Desider výnimku a vyhol sa tak aj s rodinou prvej vlne deportácií v roku 1942. Firma Dohnání, pre ktorú pracoval, počas vojny stavala v Topolčanoch kasárenské objekty. V septembri 1944 po priamom vojenskom obsadení Slovenska nemeckou armádou a následnom zrušení výnimiek pre Židov obnovili sa deportácie Židov do koncentračných táborov. V zúfalej situácii Desider vybudoval v lese nad Janovou Vsou vo svahu bunker, zemľanku vo veľkosti asi 4x4 metre. Pri stavbe mu pomáhali susedia Anton Barborík, Viktor Gašparík a Pavel Turček, s ktorými mal priateľské susedské vzťahy. V bunkri sa ukrýval Desider so svojou manželkou, dvoma deťmi a svojou príbuznou Irenou Rothensteinovou, ktorá tiež žila v Jánovej Vsi. Naši záchrancovia nám pomohli s budovaním bunkra a zásobovali nás potravinami a ďalšími vecami každodennej potreby, ktoré nám nosili. Tiež nám poskytovali informácie, ak sa v obci vyskytovali nemeckí vojaci. Pamätám si, že sa v bunkri občas zastavili aj partizáni, ktorí operovali v okolitých horách. Ako 6-7 ročný chlapec som nechápal všetky súvislosti, ale pamätám si, že sme sa nemohli po celý čas ukrývania nahlas rozprávať a vonku na prechádzkach s bratom sme nemohli behať ani na seba kričať. V tom čase som mal chodiť do školy. Namiesto toho ma v bunkri učili rodičia čítať a písať. Vďaka pomoci našich susedov sme nepoznali hlad. Tiež si pamätám, ako nás raz prišli varovať, že sa Nemci chystajú prehľadávať okolité lesy a my sme museli na 4 dni opustiť bunker. Druhýkrát sme opustili bunker pri prechode frontu. Po niekoľkých dňoch schovávania sa v lese bez akéhokoľvek kontaktu s našimi záchrancami nás jeden zo susedov v lese našiel, aby nám oznámil, že sa už nemusíme schovávať, že sme už slobodní. Okrem spomenutých záchrancov nás zásobovali potravinami aj ďalší naši bývalí susedia, menovite Rudolf Števanka s manželkou, Ondrej Turček s manželkou, Mária Laciková s manželom, Jozef Slavný s manželkou, František Bielický s manželkou a Edmund Nešnera s manželkou. Po vojne sa Kurcovci vrátili naspäť do dediny k svojmu starému životu, neprijatý hovor alebo SMS od Mirky, ktoré si zmenili na Kamenec. So susedmi, svojimi záchrancami udržiavali naďalej priateľské vzťahy, ako aj s ich potomkami, s ktorými je Ivan Kamenec stále aspoň v sporadickom kontakte. Svedectvo podal Ivan aj za svojho brata Štefana, ktorý v roku 2017 zomrel. Ďakujem. Ďakujeme a teraz poprosím dceru záchrancov Pavla Turčeka a Márie Turčekovej, pani Magdalénu Jakubíkovú, a dceru záchrancov Viktora Gašparíka a Márie Gašparíkovej, pani Martu
Pukancovú, aby prevzali vyznamenanie Spravodlivý medzi národmi svojich rodičov. Nech sa páči. Na pódium poprosím aj vnuka záchrancov Antona Barboríka a Márie Barboríkovej pána Vladimíra Barboríka, aby prevzal vyznamenanie Spravodlivý medzi národmi svojich starých rodičov. A tiež by som chcela poprosiť zachráneného Ivana Kurca, profesora Ivana Kamenca a syna zachráneného Ivana Kurca, doktora práv Tomáša Kamenca, aby prišli odovzdať medaily a certifikáty rodinám. Nech sa páči. Pani Magdalena Jakubíková, dcera záchranca Viktora Gašparíka, Márie Gašparíkovej, pani Marta Pukancová a pán Vladimír Barborík, potomkovia záchrancov. A zachránený profesor Ivan Kamenec a doktor práv Tomáš Kamenec. Ďakujeme veľmi pekne. Ťažko sa mi hovorí v tejto situácii, ale chcem povedať aspoň pár slov. V prvom rade ďakujem štátu Izrael a pamätníku Yad Vashem, že nám teda našim záchrancom dali vyznamenanie. Pri tejto príležitosti chcem povedať niekoľko slov nejedlých. Vždy, keď si spomínam na záchrancov, aj pri styku s ich deťmi a vnúkmi, mi príde na um jedna myšlienka alebo dve. Dávam si otázku, na ktorú neviem odpovedať. Vedel by som ja takéto veci robiť? Prekonal by som strach? Opakujem. Neviem si na to odpovedať. Keby som odpovedal si tak, alebo onak, by som klamal. Lebo to jednoducho neviem. A druhá myšlienka je, že sa tu spomína vo všetkých predchádzajúcich vystúpeniach, aj všeobecne, o histórii. Ale história, a najmä jej bádanie, má vtedy význam, ak bola čo hovorí aj v súčasnosti. Nie len vypočítava fakty. Ale história holokaustu, a špeciálne v tomto konkrétne záchrancov a zachránených, hovorí veľmi veľa. V tomto našom rozhádanom svete. Ako sa staviame my ako väčšinová spoločnosť voči utečencom, voči prenasledovaným,
ľahostajne, alebo dokonca zlomyselne. Ako vytvárame ten obraz? Vždy je to, ako budem pomáhať, ale pokiaľ to mne neublíži. A čo keď mu pomôžem a ja budem mať niečo menej? Záchrancovia a ich rodičia, starí rodičia si túto otázku zrejme nekladli. O tom hovoril, myslím, aj pán predseda Duda. A ešte jedna poznámka. Zhodou okolností, za to hovorím o súčasnosti. Včera som počul jeden prejav premiéra vedľajšieho štátu, ktorý povedal, že jeho politika bude pragmatická a nebude sa opierať o hodnoty, ktoré sklamali. Som nechcel veriť, že vôbec voľakto toto môže povedať a pritom viesť suverénny štát. Správať sa pragmaticky správal aj režim vojnového slovenského štátu. Pragmaticky sa správal, že sa satelitne podriadil nacistickému Nemecku, z toho mal určité benefity. Správal sa, keď išiel s nemeckými vojskami bojovať. Správal sa, keď slúbil riešenie židovskej otázky podľa nemeckého vzoru. Viete, ako to dopadlo. Ale zo začiatku bola pragmatická politika, ktorá bola nahrádzaná ešte žiaľ aj náboženskými dôvodmi. Myslím, že všetko, keď na toto myslím a myslím na záchrancov, tak tí záchrancovia spred 82-83 rokov mali omnoho viac morálneho kreditu ako tí, ktorí sa vydávajú za našich reprezentantov jednotlivých štátov. Ja nechcem politizovať, ja som historik a hovorím toto ako historik. A preto im patrí veľká vďaka. Ďakujem.